Lebo ty máš naozaj pocit, že po 4 rokoch, keď si doma, že ťa už nikto nepozná? Reálne, naozaj, ja som sa myšla s tým, že určite ma neuhádnu. Ja som ťa nespoznal teraz, keď som si dal dole škrabošku. Tak nie, no tak si, jednak si vyzeráš dozrela. Výborne, vyzeráš fantasticky, dozrela si a máš o mnoho svetlejšie vlasy, ako som ťa na posledy videl. Áno, to je pravda. Áno, a máš krásnu novú pesničku. Ale vy ste perfektní. A ja už som si ju niekoľkokrát aj pustila. Oh, Bože, dokonca neuveríš aj dnes po ceste sem, naozaj. A ja o nej neviem. Áno, prisahám ti. No tak je to veľmi krásne. A za toto sa začínam pomaličky hambiť. Rýchlo mi je porozprávať. Prosím ťa, musíš dnes okamžite ísť si to pozrieť. Nie, volá sa to Bez teba. Je to pravda. Trošku som sa snažila začať zase niečo robiť, vytvárať a vrátiť sa trošku naspäť. A chcela som aj sa vrátiť naspäť do povedomia s tým, že teda chcem spievať. Tak som začala tvoriť vlastné veci. Veľmi sa z toho teším. Ďakujem Androvi Hruškovi, Samovi Hošekovi, že ma do toho dokopali a že ma tak trošku nakopli, aby som zase začala niečo tvoriť. Počkaj, tak to znamená to, že 4 roky si doma. A znamená to, že pôjdeš viac po tej speváckej dráhe ako po hereckej? Chcela by som, ale ako nezavrhujem žiadnu ďalšiu možnosť, samozrejme. Jasne. Ja v našej branži je to také trošku komplikované so všetkým, takže vlastne keď sa pritrafi nejaký pekný projekt, ktorý sa mi bude páčiť, tak ja som otvorená naozaj, že viacerým. Listujem tak s tromi deťmi, Tomáš Kobe, jaká stúma je ráta. Čo? Aha, okay. Dobre. Filip je 2,5. S Filipom sa ako žije, porozprávaj. Ale veľmi dobre, veď on tam vlastne vôbec nie je. Nie. Filip je takisto, že naozaj veľmi vyťažený chlap. No veď aj samozrejme. Herecký, aj spevácky. Dobre sa s ním žije, vieš čo, on je príjemný partner, nie je on naozaj. Akože keď vidí, že potrebujem, aby potiahol, tak potiahne a on je mi oporou vo všetkom, takže zase nechcem, aby to vyznelo tak, že nič nerobí. To on takto nie. Pekne vždy rozprával o tebe, naozaj, lebo ja sa s Filipom poznám ešte z čias, kedy bol ešte len študent konzervatória. Minule sa aj mne chválil, že ti pomáhal, takže zhasol v kúpeľni. To skôr on ako tak mi hovorí stále, že zhasínaj. Všade zhasínaj. Takže prichádzajú vás. Porobili. Vidíš to? To už sme sa ešte nevzali. To už je vysoké štádium. A Filip je vyštudovaný operný spevák. Mnohí to možno nevedia, lebo rovnako dobrý herec je. Ty si rovnako dobrá herečka ako speváčka. Máte vy čas si napríklad, ja neviem, doma aj zaspievať niekedy? Stáva sa to? Alebo vyslovene to vylučujete? Vieš čo, my... Nosenie práce domov. Absolútne vôbec. V podstate iba keď ide o nejakú srandu, ako že by sme sa mali niečo naučiť, to sa nám stalo tak raz po ceste na koncert, že sme si prešli nejaký duet. Inak sa veľmi pritom ako nestretávame. Ale je pravda, že my máme skôr taký problém, že ako náhle začne jeden z nás spievať, tak našim deťom to vadí. Takže skôr príde môj staršie, povie, maminka, nepievaj. Maminka, nepevaj a obidvom to... Nebude z neho spevák? No tak ako zatiaľ to tak nevyzerá. A Lili? Bude speváčka? Ona sa skôr javí, že teda vyzerá, že ju to zaujíma, páči sa, je to chce počúvať, hubu stále sa hýbe a dokonca stále mi niečo vyspevuje, takže u nej je to také tak otázne. Tak sa môžeme tešiť. No tak dúfam, čo ja viem. Dúfam, neviem. Hlavne nech je šťastná, nech je zdravá. Ja aj budem... na tvoje ďalšie pesničky a samozrejme aj na ďalšiu hereckú kariéru. Ďakujem. Nela Pocisková. Ďakujem veľmi pekne. Toto bolo rýchle. Ďakujeme aj my, že si prišla. Ďakujeme, bolo to skvelé. Samozrejme, ďakujeme vám, televíznym divákom, pre ktorých to všetko robíme. Sme veľmi radi, že ste nás sledovali. Bude nám cťou, ak to tak urobíte aj na budúce. Pekný večer. Pinokio príde za Gepettom a hovorí... Gepetto, zalúbil som sa, som taký šťastný, by som chcel mať konečne aj prvý sex. Tak ti prirobím pipíka, nie, vyvrtaj mi dierku. Michal, poprosím vás vizitku, ja si určite mám záujem si to kúpiť. Ja poprosím bicykel, nemám záujem kúpiť, len dobrá. Ďakujem. Poprosím celý. No. By si to by si kúpil, tak parkujem vonku, rovno mi to tak tam naložím. Tak to vyzerá, keď je dobrá zábava, keď to ide. Dobre, nelíškam sa. Ale bolo to fajn. Vladová žena je v režii, tak ona to tam posúva, že jak blízko môže byť. Keby to bola, tak je Julka Murárka. A keby tam bola, tak tu Julka vôbec nesú.